Takže čaute, ja vás zdravím u našeho čtvrtého let's playu z hry Shakes and Fidget. Ako prvého tu máme našeho David Ross. Pozrieme si na toto. Ježiš, Pepa. Čo nám napísal? Nechceš... Boní každý. Odpíš. Kdo? No pozriem si ho. No, možno by som tam aj šiel. No. Pozrieme sa ten cech. No, dá sa. A pôjdem tam aj. Tomu napíšeme, a to potom si necháme tak. Takže od minulého dielu sa nám nič nového nestalo. Ani sme podzemko nedali, iba hádžeme do záchodu a míňame si hospodu. Takže aj teraz tam hodíme dajačo. Jej. Za niekoľko dní a budeme spachovať. To je za dlho, jau. Mal som sa to zbrať nechať. Čarodejnice. Prsný pančíš. To je bezstačí. Ježiš. Pozrieme, že či pod tým niečo nebude. Nie. Tak ani pod týmito. Nič. Ale dneska je super deň, pretože sa dostávalo vysvedčenie, či polročný výpis. Ja som to mal dobre, napríklad ja som dostal 1, 2, ostatné jednotky. Joj, ten ma dá čarpí. To čo je? Neskončil Elík, bože, kurňa. Si ani podzemko nebudem dávať. Takže presunieme sa na S2, kde máme našu jajulku. Pozrieme sa do zbrojky. Nič. Aspoň, že by nám mohol padnúť nejaký ten elík. Nie, opa. Nič. Nebude tam nič. Vyslíme arénku. Teórii. Proti teórii 50-ke. Joj, to je nejaké čavo. Joj, to je dobrá je, ale za krytku. Možno... No... Ale to mi vôbec nevadí. Bože, to kde mi ešte neskončí elík? Všetko vylepšíme. Skúsime surového lupiča. Lupiče. More, vyhýbaj sa. Prvé vyhnutie je super. Úplne bomba. Skúsim to pretočiť, že či by nám nepadol. A aspoň ten malý padol. Jo, a veľký hneď zároveň. More, nemám na ňo. Boha jebem. Fuck. Úplne ma to nasralo teraz, že na ňo nemám. No ukáž, skúsime to teraz. Ešte dám do toho jednu húbku.
Bože, tu mi všetko chodí, more. Si toto. Presuneme sa na S5, kde máme našeho kokoskanta. Tedy. Neviem, prečo mne písal, ale to je pás. More, teraz mi seká úplne internet. Dobre bodky. Trosky k narku. Ty vole, ja mám tú sílu. A šťastí, ale nie hapečko. To je škoda. Bože. Mám, ja jem. Ty koky. Si dám tento veľký na seba. A ukáž. Počkaj. Pozrieme sa ešte do čaraku, že nám tam niečo nepadlo. Vydržal, mám epic. Dáme si arénku proti Juraj 1, 2, 3. More to tento a má epiku. Sme to projeli. No nie, ale zlámolali sme mu. Štít. Ne. Presuneme sa na S9, čo som spomínal v minulom videu, že si s kamarátom vytvoríme. A už sme 26 a máme 3 epiky. To je super. Všetky 3 sú na 3 staty. Mali sme aj luk, ale už bol slabý moc. Dá, prišlo nám niečo. Obratnosť to. More nič nechce prísť v tomto díle. Ale nič nechce prísť, more. Aj veľký obratnosť. Či aj taký obratnosť padla, ale my máme tí koky. Tak sme si aspoň predložili. Si toto. Tých 400, dobre. Vyšíme si toto. A toto, ideme na Mr. Voodoo. Dobre, ideme na to. Mr. Voodoo. Začali sme kritkou pekne. To faka. Musel dať tú kritku. Nechce nám to padať. More, aj túto prehram. No to na mňa ide jebnúť. Fuck. A presuneme sa na poslednú, čiže na S16 na našeho Kvidyho LP.